dneska si ideme vyskúšať tento drink, ktorý sa volá Coca-Cola a je červený. Mali by tam byť kúsky, mali by tam byť čokoláda. Ideme to spolu otestovať. Až to je také dobré, nie? Nie je to Coca-Cola. Toto si dokážete vyrobiť do 5 minút doma a sami. Stačí vám k tomu maliny, zamixovať ich s plnohodnotným mixérom, nájsť si hociakú fľašku, preriediť ich a potom ich preliať do fľaše a treba ešte pridať cukor. Takže toto je z toho balíku všetko. Keby ste chceli vidieť, že ak to ja vytváram, tak vám tak napíšte dole do komentárov.